Bělo, hnědá a ještě hnědčia. To je úplná katastrofa. Koberec je flakatý a smradlavý. Ale táto stěna, to je absolutné. Takto je to tu natrete, prosím, pekne. Takto, tu je to natrete. A tuto je hnědé a tu je zas bílé. Úplná katastrofa. A detail je takýto. No. A koberec je šmucik, smradlavý a samé flaky. Takže toto. Teraz prejdeme do kuchyně. Na kuchyně je asi takáto. Šmucik, všecko. Nehygienické. Strašně je to všecko staré. Takto je to, prosím, pekne. Hoci jako natreté. Špinavé. Absolutně nevyhovujúce. Natreli len zvonka tieto dvere a ostatné nehali tak. A ostatné nenatreli, no. Toto natreli. Zvonka natreli a toto je hen, takýto šmucik. Toto. Toto vážený. Toto je ten šmucik. Totálny šmucik. Totálny šmucik. Na najhoršie, že tu bude šporák. Daj tie poličky preč, prosím ťa. Tu bude šporák. Nehovoriac o tej dlážke, že to je proste zasrané totálne. Detaily to sú proste zasrané. Špáry sú tu jak šlak. A toto má byť šporák tu. Tak to je to tu, prosím, pekne zaondiané. Počkaj, toto musím dať späť, lebo toto sa tu bude všetký let roznášať po celom dome. Tu, čo som odlepila dneska. A toto, to je jedna úplná katastrofa, pretože toto je nenormálne, šmucik. Šmucik a smrad. A to má byť jedáleň. A toto má byť jedáleň. Všetko je natrené šlendriánsky, totálne šlendriánsky. To není všetko, len to, čo bolo najstrašnejšie natrené. Není všetko. Podlaha, jedáleň. No a kúpeľňa, to je absolútne nehygienické, preteká. Toto je, prosím, pekne kúpeľňa. Toto je navonok pekne natretá biela stena. Ale tie špáry sú tu proste nenormálne. Toto sú, prosím vás, takto, takéto špáry sú tu. Tu môžu myši chodiť. Tuto myši chodiť môžu. Biele. Tuto, kde je radiátor, je to hnedé. Šmucik, jak hovado. A tuto je to zase biele. A dvere, no, absolútne nelogické. A už nedovol, keď toto natrel, dvere nehalo, tak. A dvere sú zase hnedé. No špinavé, jak s tým sa nedá nič robiť, natreť. To je úplná katastrofa. Natrel stenu a dvere nechal tak. No všetko je tu v absolútne dezolátnom stave. Nehovoriac o tom, že je tu 100 farieb. 100 farieb. Takto zase. Toto je tu hnedé. Stará ošuchaná farba. Stará ošuchaná farba. A tuto dali kúsok biele. No to proste unlogiš. Total unlogiš. Koberce, nech sa pozrite na tie šmuhy. Smrdí špina.
smrdí špina. Kdekoľvek idem, špina, smrad. Toto sú prosím koberce. Všetko je, tu 100 rokov býval niekto a absolútne ani to len nevymalovali, ani nič. Drevo. A tuto je biele. A tu je zase hnedé. Steny sú normálne popukané. Steny sú normálne popukané. Toto má byť komórka. Komórka, ktorá je celá šmucik. Šmucik, totál šmucik. No toto je dláška. Pozliepaná lepiacou páskou. Len aby niečo bolo. Tak je pozliepaná lepiacou páskou. Tak toto má byť ako hygienické, prosím pekne. Tuto je riad a tuto je, prosím pekne, ešte doslova do litery 20-ročná špina. 20-ročná špina. Všetko je hnus. Totál ogrcaný hnus. A toto má byť kuchynská linka. Start. No. Toto má byť akože kuchynský kredenc. Toto je kuchynský kredenc, kde má byť riad. Tu je prosím pekne 100 rokov staré. Žlté je to doslova. Žlté. Tu má byť prosím pekne riad taniere, kde je popukaná stena. A tuto máme my dať proste jedlo pre deti. Toto je jedlo pre deti. Nech sa nehnevajú Švajčiari. To je jedna proste katastrofa. Takéto všetko šmucik. Takéto šmucik. Ako to my asi máme očistiť? Ako sa to má vlastne všetko očistiť? Keď to je všetko šmucik. Omietky sú absolútne unakceptáble. A toto má byť akože kuchynský kút. Kuchynský kút. No kde je rarita? No. No tak toto je rarita. Toto je hnedé. Toto je biele. To je úplne nechané len tak. A toto je úplne nechané len tak. Nech sa páči. Toto je prosím od 100 rokov, 100 ročný dom a 120 ročný dom a toto je 120 rokov staré toto drevo. Tu a nič je s ním není spravené. 120 rokov. Všetko je popukané, popraskané. Absolútne nevyhovujúce, totálne nevyhovujúce. Bože. Špáry. Tak takýto
Byt jsme mi dostali. Namalované, nenamalované. Namalované, nenamalované. Na, pozri sa, Janko. Počkej. Normálně ide von z tých kachličiek. To je hrozné. Tu neumývali 10 rokov, čo tu boli. Pozri, aké je všetko zasraté. To ja musím dať preč. A tu ten betón ide normálne von. Počkaj, ukážem ti. To začnem umývať, ide von betón. Pozri. Ten betón ide von. Toto je to isté, pozri sa. Otvoríš dvere a tu je storočná špina. Storočná špina je tu. Absolutne storočná špina. Keby to nemohol už natrieť, keď už natieral ten vonkajšok. Ako sa to má vlastne vyčistiť? Nejak to sa musí len natrieť. Toto je jedálenský stôl. Ako si spokojná, povede tie katastrofy? Ja som nešťastná. Ja som týždeň tu plakala len. Ani som, nemohla som ani robiť nič. Len som týždeň tu chodila po byte a plakala som. Katastrofa. Teraz som sa uklidnila.